Podívám se na Gogův byteček v Praze. Na náhodu bylo, že stojí 22 milionů ten byt, tak OK. Já jsem se posledních letech hodně stěhoval, rekonstruoval jsem byt, tak mě zajímá, co tam má on teda. Čem si, že je takový frajer. To aby ste netušili, že to je jednoizbák. Do Prahy som sa sťahoval v decembri 2022. Kedy som bol single, tak som sa rozhodol zobrať si jednoizbáčik. Odtedy som odkladal túto bytovú túru, ale je najvyšší čas sa do toho pustiť. A mám taký mood, že sa mi chcem zase zdieľať viac. Takže som hľadal bytík iba na prespanie, si môžem rozložiť notebook, pracovať, ale aj tak som väčšinu času chcel tráviť vonku po kaviarniach, ateliéri s ľuďmi. Proste mať niečo na prespávanie. Base. A okrem toho mám stále svoj bytík brať. To by bylo k hovnu, já furt jenom sedím doma a hraju lolkou. To bolo intro, aby sme mohli začať tour. Já jsem takzvaný interiérový typ. Vítajte v chodbe. Tento byt má 35 metrov, takže to nebude dlhé video. V chodbe máme samozrejme zrkadlo, keď sa chcete ráno pozrieť na seba predtým, než vyrážate do mesta. To bolo rozhodnutie pani domácej, aby sme mali takéto zrkadlo, bolo to veľmi praktické, uznávam. A praktické je taktiež. A se mě nevidíš celý, ne, v tom zrcadle? Že ono nemá dost vysoký, ne? Ona je nižší než je on? Měl by ho mít spíš na zdi pověšený? Takéto zrkadlo, bolo to veľmi praktické, uznávam. A praktické je taktiež, že keď idete tuto do kúpeľne a sedíte na záchode, tak sa môžete hypnotizovať v zrkadle. A je to veľmi... Vidíš si na vajca, když seš, to je dobrý. Zvláštne. Keď som začal takýmto nevhodným vtipom, tak sa pustíme do tej túr. Samozrejme si viete zatiahnuť dvere. Nebojte. Po predošlom nájomníkovi mi to Když se budeš hodně dobře koukat do toho zrcadla, tak uvidíš plouknutí, no. Dostal Darth Vader poster, ktorý je oranžový, tak som ho tu nechal. To som nemohol strhnúť, je úplne super. A ladí mi to s oranžovou kúpeľňou, úterákmi, doplnkami. Že on má 2 metry Gogo, fakt? OK. Klasická mini kúpeľňa. To bola jediná vec, čo bola v tejto minulé, keď som prišiel. To bolo renovované 5 rokov dozadu. Inak ten byt bol... Pán majiteľ, páčil sa mi, ale keby nie tej terasy, tak to asi nezoberiem. Proste vytrál som to celé, prerobil. Dobre. Starý byt docela, že jo. Pražský. A to jako majitelovi to takhle předělal, jo. To já bych se na to asi vystral, jakože. Už to ani není moje a předělávat to, kámo. To trvá dlouho předělat bez. To už jsem o to vystral, asi nevím, kámo. On to koupil? Jsi říkal něco s pronajímatelem, ne? Nebo jsem hluchý? Pán majitel, páčil sa mi. Pan majitel? Jako nejdřív to byl majitel, jo. Aha. Víš se, proč bys mluvil o majitelovi, když jsi to od něj koupil, tak. Ale jasný, no. Asi to jasně koupil to. To dává smysl. Tu máte fotku pani domácej, táto je so mnou, aj keď tu nie je. Shoutout tu Anna Marie. Klasická Basic Beach práčka, ktorú plníte zhora. Poďme ďalej. Podľa tohto môžete vidieť, kde bola posteľ a druhé poschodie predtým, než som to dal celé vytrhať. Extrémne šikovný kamarát, názvom ho Vševetko. Neviem, či to je stolár, inštalátor. On je tak vysoký, že neprošel futrama, tak si je musel nechat vybourat, jo. Elektrikár, multitalentovaný. Pomohol vytrhať túto druhé poschodie. Poďte ďalej. Čakaj, ja to dám takto. Pretože ja keď som vchádzal do bytu, musel som sa takto vždycky zohnúť, aby som prešiel pod posteľ. Toto bolo celé znížené a úložný priestor. Posteľ, ale takto sa znížiť, aby som prešiel do kuchyne. Takže by som si vždycky buchal hlavu. Strhli sme to, posteľ sme presunuli iba na túto stranu. A taktiež celý byt bol zakrytý kobercom, ktorý mal podľa mňa tak 50 rokov a žilo tam 10 000 rôznych roztočov. Tak sme ho vytrhali, aby sme odhalili tieto krásne, klasické pražské parkety. Toto je moja prvorepubliková bytovka a Michal je frajer. On proste 2 dní trávil iba tým, že tu jazdil s tou bruskou, ktorú môžete poznať z filmov, že sa na to postavíte a vybrúsil to, nalakoval to krásnym olejom a vyzeralo to jak nové. A tam, kde to bolo najviac zničené, tak sme dali takto koberec, ktorý vám aspoň ohraničuje mentálne, že takto prijete z chodby, tu vám končí chodba, vodíte do kuchyne. V rýchlosti, aby ste mali prehľad, kým sa dáme do detailov, ako je veľký celý byt. To nevypadá jako kuchyně. Proč má na kuchyni, vole, jako knížky, kurva? Kdo si dává do kuchyně, do regálu knížky? Já nevím, to je takový mix všeho. Recepty, myslíš, že má jako 15 knížek na recepty, jo? Já vím, třeba jo. Teraz sa nachádzame v kuchyni. Keď prejdeme do mojej tzv. Šatne / mysliteľského kresla. Tuto som si predstavil, že si budem takto čítať knihy, budem chillovať pod svojou postelou so zničeným stropom. Jeho sem hodím, čím už robia bordel, chcú ísť von. Dievčatá, ukludnime sa! Hovorím, budem tu s každým centimetrom uloženého miesta. Toto je skriňa pani domácej s oblečením. Voilà. Toto je moja skriňa s oblečením. Tuto je ešte dodatočná skrinka zo šuplíky, kde mám spodné prádlo, káble, random shit. Máme tu skovanú aj mobilnú klimatizáciu, čo určite nikomu neodporúčam. Vyberal som si takú, ktorá je čierna a údajne mala byť najtichšia, ale keď ju zapnete, tak je to a keď ju vypnete...
A mě ty vnitřní moc dobře nefungují. Potřebuji prostě brát čerstvý vzduch zvenku, že jo, aby to něco dělalo. Aspoň myslím teda, já mám tu venkovní a je dobrá. Akorát s ní jsou taky dost problémy teda, no. Tak je to za 3 minúty rovnako teplo jak predtým. Takže aktuálne odpojená, snažíme sa to prežiť nejako bez nej. Je to strešný byt, takže vie tu byť teplo v lete. Teraz prejdeme do obývačky, ktorú môžete poznať z Nabite. To bol hlavný dôvod, prečo som si bral tento bytík, aby som tu mal priestor na talk show, volal si hostí k sebe domov, aby to bolo príjemný pokec, takto na gauči u mňa doma, kde si dal drinčík, aby sa uvoľnili a prelomili sme lady. Tak, odtiaľto, keď vytiahneme rebrík, môžete plynule prejsť do spálne. Ja si vás zoberiem. Teraz to je na rybářská síť, aby nevypadlo. letnom móde, preto sú tu iba povlečenia. Nie sú normálne periny, toto je ani Teddy z Koreji, tam je môj bober. To je takový klaustrofobický, že? Být takhle úplně u stropu. Jako je to dobrý na šetření místo, to určitě jo. Já si třeba, že tam spí 2 lidi, že jo? A ty jsi vzadu a musíš přes toho jednoho jako projít ty vole semka a teď tady máš málo místa ze stropu, že? A se tam dostáte, no. Myslím si, jebl hlavu každý den, no já taky právě, no. Vypadá to prakticky, ale nevím jak v praxi, tak to řeknu. Periny, toto je Pochybuju o tom trošku. ani Teddy z Koreji, tam je môj bober. Tiež z Koreji. Mám aj záber, ako to vyzerá, keď to je v plnej paráde. Toto je veľmi špeciálne povlečenie od kamarátky Peti, ktorá má svoju firmu Givili. Shout out! Spí sa v tom úplne inak, ako vo vašom obyčajnom povlečení z Ikei, čo tam bolo predtým. Takto si krásne môžeme odložiť prístup do spálne. A prejdite so mnou do poslednej zo 4 miestností vo vnútri. Vítajte v pracovni. Tuto je môj pracovný stolík, ktorý je samozrejme elektrický, pretože už to tak mám rád roky, zvykol som si na to, keď chcete sedieť, dáte si ho dole. Tu máme najväčšiu klec, aká sa dala zohnať, Gigapalác pre činčily. Toto je nový prírastok do rodiny Aura. Tu máme len mesiac, aby Chili nebola smutná, keď je sama. Chili je tam na medziposchodí, tam spí cez deň. Aura ešte nie je moc vychovaná na držanie v rukách, takže sa snaží vždycky zdrhnúť, ale aj v pohode. Ja si musel nazvať Snowflake, ale urobili sme kompromis a nazvali sme ju, jak celá Anna. Volá sa Aura. Aj to cute. Čauri, poď domov, hop. Hop. Sranda, že aj keď je takto maličká, už vieme povedať, že by oveľa väčší skok jak Chili. Chili je činčila beháva, šprintuje po byte a Aura sa postaví na zadné. Keď som bol pri ňom, som si myslel, že trošku autík, lebo jak bola v kleci, tak takto sa pozerala a prepadávala furt. A potom sme zistili, že len hľadá miesta, kam môže vyskočiť. Takže tá, keď vyrastie a bude dospelá, tá tu bude lietať po strope. Tá sa dostane hore do spálne. OK. Počkaj, počnem to. And now the money shot. Toto rozhodlo o tom, keď ma som zobral majiteľ, že som ten byt zobral. Teraska, ktorá je veľká ako celý byt. Vítajte na Letnej. Holešky. Neviem, či to nebudem musieť zacenzurovať, aby si nevedeli, kde presne to je, ale this is my crib, tu trávim večery. Docela líknu svoji adresu, ne? Se docela doxnul. Jakože, já myslím, že lidi z Prahy to asi poznají některý, ne? Kde bydlíci, vole. Je úplně moudrý tady to dělat. Milujem to. Tie západy ma proste neomrzia. Nad mama shelterom, tam máme slnko. Yes. Tu máme grill. Ten som samozrejme využil raz. Tu máme Já jsem si koupil židle na balkón a taky jsem na ní seděl jednou. Možná 2krát, no. vyschnuté bylinky, pretože ich tak aktívne zalievam a praží sem slnko v lete extrémne. Na teraz som zvykol venčiť Chili každý večer, len teraz, keď máme Auru, Aura skáče veľa vyššie, bojím sa, že by mohla vyskočiť na kraj a prebehnúť ku susedke alebo nebodaj vzletieť, jak tie lietajúce veveričky, to nechceme. Pred 2 mesiacmi som robil investíciu do UV dážnika, aby sme aj cez najteplejšie letné dni mohli chillovať tu na teraske. Toto posedenie tu bolo pôvodne od majiteľa, ale Anna sa rozhodla to natreť, tak jsme vybrali modrou a rozžerel to celý balkón. A víš, zase mluvil o tom majiteľové, tak já furt nevím, jestli to od něho koupil, nebo je tam v nájmu, no. Takový zvláštní. Jako na náhledáku má napsaný, že to stálo 22 milionů. Myslíte, že ten byt i v Praze by stál 22 mega? To byste koupili něco lepšího, ne? Takže to bude asi clickbait, ne? Že to stálo 22 mega, či? To je strašně moc, jako na tak malý byt. Tuto máme radi raňajkovať takto spolu. Teraz bol niekoľko mesiacov uzavretá táto ulica a bolo tu úplne ticho. Bolo to skvelé. Sice sa nedalo prechádzať autom, ale keď žijete v Prahe, v centre, tá doprava, tie sanitky, tí policajti, sireny non-stop, proste na to sa nedá zvyknúť. Ako poloha top, sme v centre. To je na pičulo. Ja keď som sa sťahoval do Prahy, tak podmienka bola letná, lebo tu mám všade homey. Já se taky přestěhoval na místo, kde je celkem provoz a dost mě to se. Předtím jsem bydlel na místě, kde vůbec jsem neslyšel žádný auta, nic a teď to tady jako denně slyším, že jo, a je to docela na píču, no. Ale rád bych jednou zase bydlel někde, kde je klid, ty vole. 5 minút tam pešo. Ale nebude to tak hrozný jako v Praze samozřejmě, no. Tam to je asi extrém. 5 minút tam, office, teraz nám otvorili priechod na Dolné Holešovice. 4 minúty na bajku, proste to chceš.
Urobil som chybu a tieto svetielka z IKEA som nechal vonku cez zimu, takže už nesvietia, inak by som vám to ukázal, ale dá sa tu krásne nazdobiť. My tu robíme takéto zákutie, že sem dáme deky, tie farebné svetielka, ktoré používame na talk show a pozeráme tu film, alebo sa dá ležať a pozerať na hviezdy, spať pod holým nebom. No, to by sa dělal. Love, hate, terazka je lifestyle proste. Videl som ten beat, bol som taký, keď nájdem to video na iPhone, tak si povieš, že prečo sa trápiš, prečo by si to bral, prečo by si do toho šiel, ale treba mať víziu. Ja som vedel, jak to bude vyzerať, keď to prerobíme a vďaka Michalovi je to úplne iný beat a táto terazka proste. Na toto ma uvaril. Ja som to chcel odkúpiť a stále chcem. Pán majiteľ, ak to ide, tak sa dohodneme. No vidíš, takže je tam zájmu akorát. Vidíte? No to říkal. Kdyby to bylo moje, tak jako do toho nechci dávat čas a prachy asi, no, nevím. To trvá strašně dlouho tady ty věci. Very nice. Často to funguje tak, že majitel proplatí materiál a ty uděláš práci. No jo, ale když v tom bytě třeba bydlíš, já nevím, 6 let, 7 let, tak za tu dobu zase ten byt jako opotřebuješ, víš co. Takže jo, to je mi jako jasný, že on do toho dá všechny prachy ten gogo. Tak jo, ale on tě může kdykoliv vyhodit z toho bytu třeba, když bude chtít, že jo. Nemáš nad tím tu kontrolu, když jsi v nájmu. Pocit nejistoty bych z toho měl docela. On the top of the world! Pojď jednu. Čau, Aura! Asi jsem moc nedůvěřivý, nevím. Čau, Aura, chceš zvon, čo? Chceš zvon? Tým, že máme okna iba z jednej strany, sú to tieto klasické, krásne, pražské prvorepublikové dveře s oknami dvojdielne, takže to nie je hluk, počujete? Krása. Tak sem Michal namontoval stropné daylight ledkové svetlá. Čím si takto nasimulujete denné svetlo, ani večer tu takto nejtma. Normálne neviem, koľko je hodín. Úplne som vás ošalil. Späť k tomu. Dano, prečo sa trápiš? Prečo si po 240 metrovom mezonete s výhľadom na hrad v Bratislave vybral 35-metrový byt, ktorý si musel celý prerobiť? Jednoduché vysvetlenie. Rozhodol som sa s touto etapou sťahovania do Prahy začať novú životnú fázu. Minimalizmus. Menej je viac. You a broke ass bitch. Who you trying to play here? You little ass. A co vlastně Gogo dělá dneska? Vůbec nemám představu, ale tak asi nebude jako na mizině. Jako asi je mi jasný, že pod tím videem některý lidi budou psát, že už jako nemá prachy nebo něco, že? Ale hrál v gay pornu, no tak tomu nevěřím. Snažil som sa zbaviť aj veci, lebo keď ste zaletený vecami, tak vám to bere energiu, spomluje vám to život, bere vám to fokus. A chcel som ešte takéto cute útulné, ale to som ešte nevedel, že tu budeme žiť rok a pol, dvaja, takže asi budeme čoskoro hľadať niečo. Je režisér? Aha. Ďalšie, ale chcem to tu potiahnuť, keď už som investoval do prerábky niekoľko tisíc eur. Natočiť tu talk show, využiť ten byt na max ešte. Poďme si prejsť jednotlivé detaily. Čo tu mám rád? Ten gauč je rozkladací. Mega praktický, odporúčam, našiel som ho v Mobilixe, nebol vôbec drahý. A jako tak ho chápu, no, že nechce se jakoby se starat o ten byt, tak si koupil co nejmenší byt, o který prostě se starat skoro nemusíš, no. Čím víc věcí si koupíš, čím víc nábytku, tak tím víc se o to musíš starat a pak ti to žere čas a energii. Chápu to, proč má takhle, ale teda tu postelu toho stropu bych asi nechtěl, no. To bych se asi vysral jako na to lozit. Takto si viete potiahnuť k sebe. Máte z toho postel, vnútri máte úložný priestor. Tento stôl má v sebe tiež úložný priestor z IKEA, takýto pekný dizajnový. Ten som vždycky chcel, tak som to splnil. Vlastne každý predmet v tomto byte má v sebe úložný priestor, lebo inak by sme to tu nedali. A tam mám pivnicu, takže sklep, takže je kam odložiť veci. Radiátor bol biely, dali sme ho natrieť na čierno. Celú túto stenu na pravej strane bytu sme dali namalovať veľmi šikovný maliar z Pardubic, shoutout tu Tomáš, tuto je jeho Instagram alebo webová stránka, dostal som kontakt od Menta, umelecký maliar. Vytvoril takúto patinu, myslím, že to je nejaká talianská hrubozená farba, to vyzerá jak brúsený betón, má to svoju textúrku, je to krásne do pozadia, hrá na tom svetlo. Všetky závesy, ktoré tu vidíte, sú hrubé, nehorlavé divadelné opony. Vybral som si petrolejovú farbu, lebo sa mi strašne páči a dá sa kombinovať túto líže čokovience za úplatu. Dobrý. Horčicou, ako je ten gauč, v tom sú vlastne všetky farby tohto bytu. Vidíte, na tom hrá svetlo. Je to z Design ateliéru, shoutout, strašne šikovná holka, detailistka, bola mi to tu namerať, bola mi to ešte aj žehliť, aby to malo tak... Sú pekný závesy, no. Ja mám z IKEA a sú v pohode, no, ale mají svoje mouchy. To správne puky, keď sme to dávali hore. Ľavé. A dal som to sem z toho dôvodu, aby sme mohli ten byt predeliť. Jak som vysvetlil, ako to fungujú miestnosti, keď si to tu zatiahneme, tak schováme takto spálňu, druhé poschodie a máme tu štúdio na talk show. Ani neviete, že tam to nejak pokračuje. Že tam je druhá časť bytu. A keby tu nemáme filmárske svetlo, tak môžeme takto zatiahnuť celé. Bum, spojíme to a máte aj odlučnenú polku bytu. Takže na chodbe není počuť, o čom sa tu rozprávame v tejto konšpiračnej časti bytu. Plus opticky, keď si to takto zatiahneme v pracovni, tak si to oddelíte od kuchyne. Lebo keby to je takto odtiahnuté, je to proste jeden veľký priestor, rušivé. Bum. Aj nevieš, že to je kuchyňa. Dobre, toto máme a ideme ešte kuchyňou. Kuchyňa ste asi videli, jak vyzerala. Celé sa to vytrhalo,
Michal tu postavil custom, takto open konštrukciu. Dobre, troška je vidno, bo mám tu kontraband, pozerajte. Plastové slandy. To bolo kúpené. Mini chladnička. Bum, to mi úplne stačí na tento život v Prahe. Čo má chlap vo svojej chladničke? Ukáž? Co to má? To ani nepoznám, co to je, jsou nějaký... Moc toho nemá, no. A to má rajčata. Zbytek nějak nepoznávám. Riso. Dal som si sem takúto indukčnú dvojplatničku, mega spokojný, funguje to perfektne. Rýchlovarná kanvica. Mládenecký byt. Nechali sme tu pôvodné kachličky, tie boli tuším oranžové alebo žlté, mali nejakú strašne divnú farbu, tak to Michal natrel matnou šedou a nechal to tak vypadá dobře ty kachličky. odhalené. Tu spravili iba takéto otvorené políčky na nádoby, krabice s liekmi, knížky, Harry Potter kačička, mini Rubiková kocka. Live. Sa blížime ku koncu, botníček, a papučky pozná každý. Slečnine topánočky, to čo musí mať každý v chodbe. Krabička na zmiešaný bordel. Kde hádžete vždycky všetko, keď si vyberete vrecka a prijete domov. Tam by ste našli od vymyslu sveta predmety. A samozrejme mušle z Islandu, nemôžu chýbať. Napíšte komentár. Ak toto video dá 5000 lajkov, vyberiem niekoho z komentárov a dám mu mušlu. Jo? Dobre, poďme tam, rozlúčim sa. Tak a to by bolo z Big Tour asi všetko. Není k tomu čo viac dodať. Vlog o tom, prečo som sa presťahoval do Prahy. Ale proč se doxuje, mi řekněte. I čo je nové, čo sa žijete, na čom pracujem. Ak chcete, napíšte koment, dotočím. Je toho veľa, čo by som vám mal ešte Nebo takhle vypadá v Praze každá ulice? porozprávať. Čo robí Gogo, keď dneska pal? Dozviete sa. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dozviete sa. Ak som niečo zabudol, dodám vo voiceoveri. Vidíme sa na budúce. Hoďte tam like, dajte srdiečko, zapnite si zvonček, nech viete, či niečo videl, lebo algoritmus je. Dobre, veľké kanály to majú ťažké, mŕtve kanály to majú ťažké. Čaute a ako vždy. Jako útulnej byt, no, říkám. Na druhou stranu takový, no, takový intrák trošku, no, řekněme. Tím, jak je to tam nasáčkovaný všechno. A ta postel mě teda děsí nejvíc, no. Ale tak třeba je to dobrý, že? Já jsem to neskusil. Proč ne? Solidní, no.